Sponzorom relácie je GenePlanet, popredný poskytovateľ inovatívnych preventívnych riešení. Dobrý deň. Vítajte pri sledovaní novej relácie Príbeh žien. Volám sa Karin Vondráková. Som gynekologička a spoločne so mnou budete spoznávať rôzne problematiky, ktoré sú súčasťou života žien. Príbehy žien sú každodennou súčasťou mojej profesie. Spolu s odborníkmi, ktorých si budem pozývať do štúdia, budeme hľadať riešenia na mnohé z nich. Počas tehotenstva sa budúce mami stretávajú s rôznymi vyšetreniami vrátane prenatálneho skríningu na genetické ochorenia plodu. Ak výsledky naznačia možné riziko, môže to byť pre ženu veľký šok a otázky o ďalšom postupe sú na mieste. Na Slovensku sa každoročne eviduje približne 50 000 nových tehotenstiev. Pri štandardných prenatálnych skríningových testoch, ako je biochemický skríning v prvom trimestri, sa miera falošne pozitívnych výsledkov pohybuje okolo 5%. To znamená, že približne 2500 tehotných žien môže mať pozitívny výsledok skríningu, aj keď ich plod nemá genetické ochorenie. Na zníženie počtu falošne pozitívnych výsledkov sa využívajú neinvazívne prenatálne testy, tzv. NIPT. V štúdiu televízie Doktor je so mnou genetička spoločnosti GenePlanet, magisterka Lenka Zingorová. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Čo je to NIPT test a na čo sa používa? Áno, vlastne NIPT znamená ako skrátka neinvazívny prenatálny test. Neinvazívny znamená, že je bezpečný. Je to vlastne veľmi presný screeningový test, ktorý analyzuje fetálnu DNA v krvi matky. Čo všetko vieme takýmto testom odhaliť? Je to naozaj veľký počet ochorení. V prvom rade ide o tie základné 3 trizómie, ktoré sú najčastejšie. To znamená Downov, Patau a Edwardsonov syndrom. A potom nám dokáže odhaliť aneuploidie pohlavných chromozomov. To znamená, že zmeny v počte pohlavných chromozomov XY. Ďalšie trizómie a v neposlednom rade je tam vlastne až 92 duplikačno-delečných syndromov. A samozrejme pohlavie. Pohlavie. No. To všetkých zaujíma. Áno. Nie je to skôr, že kvôli pohlaviu? Určite nie. Naozaj to množstvo tých syndromov, ktoré dokáže detegovať ten test, je naozaj veľké. Takže pohlavie je určite veľmi zaujímavé, ale myslím si, že tá kľúčová informácia sú tie syndromy. Pohlavie je taký bonus, by som povedala. Dobre. Čím je tento test výnimočný? Konkrétne náš test spoločnosti GenePlanet, je veľmi citlivý, vysoko citlivý. Čo sa týka takej kvality tých testov, bavíme sa tam väčšinou o fetálnej frakcii, ktorú sme schopní zachytiť. To znamená, aká frakcia? Že to sú tie bunky plodu v krvi matky? To zachytávate? To sú vlastne malé čiastočky, tzv. Fragmenty DNA plodu v krvi matky, áno. Väčšinou sa to ráta v tých percentách. Náš test z GenePlanet je schopný zachytiť od 3,5% vlastne tejto fetálnej DNA v krvi matky, týchto fragmentov. Potom sú iné testy, ktoré majú napríklad 4%. Väčšinou sa hýbeme 3,5 až 4% podľa citlivosti toho testu. Okrem toho ešte, okrem fetálnej frakcie je dôležité vedieť hĺbku toho kvázi sekvenovania, toho čítania DNA. To znamená, že presnosť, aké tie malé častice DNA je ten test schopný prečítať, ak by som to povedala tak jednoducho. Takže ešte toto je veľmi dôležité, čo sa kvality testu týka. Máte veľmi citlivé testy. Aká je najmenšia veľkosť častíc, ktoré tie vaše testy dokážu čítať? Tak u nás je to vlastne 3 megabázové páry, od ktorých sme schopní detegovať nejakú genetickú abnormalitu. To znie strašne odborne, ani ja nerozumiem. Áno, áno. Čomu by sme to prirovnali? Alebo ako by sme to vedeli viacej priblížiť? Že čo to znamenajú tie 3 megabázové páry? V podstate bázové páry sú tie
písmenka v DNA. Okay. To znamená, že my všetko rátame v tých bázových pároch, alebo teda v megabázových pároch. A tým pádom je to 3 megabázové páry, je teda ten konkrétny úsek DNA, od ktorej my už sme schopní vlastne zachytiť tú abnormalitu, alebo teda tú genetickú odchýlku. Ako prebieha takéto testovanie? Je to zložité? Nie je to zložité. Práve naopak je to veľmi jednoduché. Pacientka, tehotná mamička, pokiaľ má záujem, informuje sa u svojho gynekologa, ktorý jej vysvetlí napríklad, aké balíky tento test obsahuje, ktorý ideálne by si mala vybrať. Následne sa vlastne objedná na bežný odber krvi. Tento odber krvi je klasickým odberom, je to 10 ml skúmavka, a potom 5 až 7 dní trvá, kým prídu výsledky, ktoré jej vlastne následne oznámi jej gynekolog. Takže postup je naozaj jednoduchý. Pacientka má odobranú krv, žiadanka vypísaná. Čo ďalej? Čo sa s tou krvou deje ďalej? No následne vlastne príde kuriér, ktorý si krv prevezme. Krv putuje do našeho laboratória, do Zágrebu konkrétne, kde v laboratóriu využívame sekvenovanie novej generácie, konkrétne ide o celogenomové sekvenovanie, takže naozaj využívame tie najmodernejšie možné techniky sekvenovania alebo teda čítania DNA. Po vyšetrení vzorky máme výsledok. Výsledok je odoslaný komu? Výsledok je odoslaný práve gynekologovi alebo teda klinickému genetikovi a následne vlastne doktor informuje pacientku o tom výsledku. Nerobí to laboratórium, robí to lekár. Informuje práve pán doktor, pretože v prípade, že by v tom výsledku naozaj bolo nejaké zvýšené riziko, tak sa musia poskytnúť ďalšie kroky. Čo ak má pacientka lekára, ktorý tento test nepreferuje? Je to veľmi jednoduché. Zase raz máme webovú stránku GenePlanet.NIPT, kde pacientka nájde telefónne číslo, a na tomto telefónnom čísle vlastne ju vieme objednať u iného gynekologa, kde sa tieto testy robia. Čo má splniť pacientka pred NIPT testom? Má prísť na lačno? Alebo má splniť iné podmienky? V prvom rade nemusí byť na lačno. To znamená, to je veľmi častá otázka a nemusí byť na lačno, naozaj to neovplyvňuje tú DNA. Čo je veľmi dôležité, je, že 24 hodín pred odberom by si pacientka nemala podať heparín. Čiže nízkomolekulárne hepariny, ktoré sa aplikujú u niektorých pacientiek. OK. A ešte? Presne tak. Okrem toho, tie obmedzenia sú v podstate malé. Možno také ďalšie obmedzenie, s ktorým sa stretávame, je transfúzia krvi, ktorú by pacientka nemala mať za posledný rok. A potom naozaj tie obmedzenia sú vyslovene typu transplantácie orgánov. Akým pacientkám sa nepodarí toto vyšetrenie zrealizovať? Samozrejme, stáva sa to, že sa to nepodarí, ale väčšinou ide o morbidne obézne pacientky. To znamená, že je to BMI vyššie ako 40, vtedy sa následne robí opakovaný odber, ale áno, stáva sa, že vôbec sa nepodarí zanalyzovať tú DNA u takto obéznych pacientkách. A tie, ktoré si teda nedopatrením podajú ten nízkomolekulárny heparín a teda večernú dávku si podajú a ráno idú na odber? Áno, vtedy vlastne odložíme termín odberu a žiaden problém, iba sa vlastne Stačí tých 24 hodín. Stačí tých 24 hodín a pacientka sa presunie na iný deň. Takže. Ktorým pacientkám je odporúčaný tento test, okrem tých, ktoré majú pozitívny screening? Tak okrem tohto je vlastne tento screening dobrý pre pacientky, ktoré majú viac ako 35 rokov. Lebo naozaj od tých 35 rokov tam sa už dosť radikálne zvyšuje riziko vzniku takýchto ochorení, hlavne teda ten Downov syndrom, ten je veľmi v tomto známy. Okrem toho veku, teda je tam ešte samozrejme dôvod, kedy je nejaká rodinná história. To znamená, že pacientka to má v rodinnej anamnéze. Samozrejme po IVF je to veľmi vhodné a teda ako sme povedali, že ten prvotrimestrálny screening nevyšiel úplne v poriadku. Aká je prax? Používajú lekári NIPT testy? Alebo sa skôr prikláňajú k odberu plodovej vody a odberu choriových klkov? Lekári majú s tým veľmi dobrú skúsenosť, pretože naozaj veľmi výrazne NIPT test znižuje počet invazívnych vyšetrení, invazívnych diagnostických vyšetrení, ako je napríklad tá amniocentéza alebo odber choriových klkov. Takže v prípade, že pacientka má záujem, tak naozaj tí doktori
sa im veľmi dobre pracuje s tým testom, lebo je to neinvazívny test, ktorý je 100% bezpečný pre tú mamičku aj pre ten plod. Aká je cenová relácia týchto testov? No samozrejme záleží od spoločnosti, ktorá ponúka tieto NIPT testy. U nás v Gene Planet vlastne cena je od 290 po 450 eur týchto základných NIPT testov. Potom vlastne máme aj rozšírený balíček. Je to premium balíček, ktorý zahŕňa okrem NIPT Pro aj test na monogénové ochorenia. Tieto monogénové ochorenia, je ich tam 202, 150... To je úžasné, to je číslo teda skutočne. Je to obrovské číslo, je to 155 genov. To znamená, že naozaj je to prémiový balíček, veľmi rozsiahlý. A vlastne tieto monogénové ochorenia sú odlišné od iných trizomí v tom hlavne, že na to vplýva vek otca. To znamená, že ako máme základné trizomie, tam sa skôr sleduje ten vek matky. A toto, pozor, riešime už aj vek otca. Áno, a dokonca je to od 40 rokov vyššie. Oni nie sú väčšine mladí. Nie sú väčšine mladí a tých 40 rokov je naozaj pomerne nízky vek na chlapov, keďže v dnešnej dobe sa to celé tak nejak poposúvalo, takže je to od tých 40 rokov, už sa tam zvyšuje riziko na tieto monogénové ochorenia. Okrem toho sú to ochorenia, ktoré nie sú dedičné, takže tam nehľadíme na rodinnú anamnézu, sú to tzv. Mutácie de novo. To znamená, že vznikajú vlastne úplne nové mutácie v tom embryu a rodinná anamnéza na to nemá vplyv. Spomenuli ste firmu Gene Planet. Čomu sa venuje? Tak Gene Planet je medzinárodná biotechnologická spoločnosť, ktorá sa špecializuje na genetické testy. A našim cieľom je vlastne zlepšovať zdravotnú starostlivosť poskytovaním pokročilých, spoľahlivých, neinvazívnych riešení na včasnú detekciu genetických ochorení. Čo z tých ďalších testov ponúkate? NIPT test sme už povedali, predstavili. Áno, vlastne momentálne sme na trhu uviedli ďalšie 2 nové testy. Prvým je test na cystickú fibrózu a spinálnu muskulárnu atrofiu prenášačstvo. To znamená, že je to prenášačský screening, kedy sa testuje mamička, či je prenášačkou týchto ochorení. Čiže len v tehotenstve sa tento test realizuje? Áno, náš test je len v tehotenstve, keďže je to vlastne ako keby taký prídavok k tým NIPT testom. Áno. A keď vyjde pozitívny, čo ďalej? Ak vyjde pozitívny, znamená to, že mamička je prenášačkou, áno. Tieto 2 ochorenia sú tzv. Autozomálne recesívne ochorenia. To znamená, že aby sa to ochorenie prejavilo, musí byť zdedené od oboch rodičov recesívnou alelou. Takže ak vyjde u mamičky pozitívne, testujeme otecka, či aj on je prenášačom. Pokiaľ otecko prenášačom nie je, tak ten plod je mimo rizika vlastne prejavenia tohto ochorenia. V ktorých týždňoch tehotenstva sa dá toto vyšetrenie realizovať? V podstate všetky tieto NIPT testy aj spolu s tou cystickou fibrózou, atrofiou aj RH faktorom sa dajú realizovať od 10. týždňa tehotenstva. To znamená, že vďaka tomu, že naozaj nám stačí tá fetálna frakcia, ten podiel tej DNA plodu iba 3,5%, tak vieme to už detegovať od 10. týždňa tehotenstva. Ideálne je to do 20. týždňa tehotenstva, lebo v prípade, ak by náhodou vyšlo nejaké vyššie riziko, tak ešte je potrebný ten čas na invazívne vyšetrenie diagnostické a následne na výsledky. Takže ten 20. týždeň je ideálne ten strop. Screeningové vyšetrenie v tehotenstve zahŕňa aj vyšetrenie krvnej skupiny a RH faktoru matky. Nezahŕňa vyšetrenie RH faktoru plodu. Dá sa u vás vyšetriť tento parameter? Máme momentálne na trhu aj nový test na RH faktor plodu, ktorý nám práve určí vlastne RH faktor, či ten plod má negatívny alebo pozitívny. V prípade RH negatívnej mamičky, keď určíme, že aj plod je RH negatívny, mamička sa vie práve vyhnúť tejto liečbe anti-D-immunoglobulínom a vtedy vlastne nemusia sa jej odoberať tie protilátky počas tehotenstva. Aké sú najčastejšie otázky pacientiek? Čo ich najviac zaujíma? Otázky sú často aj na konkrétny syndrom napríklad, či sa tam vyšetruje, vtedy vlastne viem pacientke pomôcť, či vyšetrujeme ten syndrom, o ktorý ona má záujem.
A následne, či je to bezpečné? Naozaj je to častá otázka. Samozrejme ide o odber krvi. To znamená, že je to neinvazívny test, 100% bezpečný pre ten plod. Práve to je tá najväčšia výhoda tých NIPT testov. Potom je tá neinvazivita, že nie, že pacientka nemá invazívne vyšetrenie, alebo to odber krvi, vené punkcia. Je čiastočne aj invazívne vyšetrenie, ale nejde o invazívne vyšetrenie toho plodu. Áno. Aby sme to teda nejakým spôsobom usmernili. Plod je v bezpečí. Tak by sme to nazvali. A potom, čo sa týka ďalších otázok, aké nám dávajú pacientky, samozrejme, kde si vedie tento odber dať spraviť, pokiaľ to nerobí gynekológ. To znamená, že vždy ich navedieme k nejakému lekárovi, ktorý tento odber robí. A následne presnosť toho testu. Áno, to býva zvyčajne taká častá otázka. Tá presnosť je 99%. To znamená, že ten test je naozaj veľmi presný. A teraz, čo ak? Čo keď je pozitívny? Potvrdí, že riziko tu je, že ten plod je pravdepodobne postihnutý. Čo ďalej? Áno, v tomto prípade vlastne sa výsledky konzultujú s klinickým genetikom, ktorý následne indikuje invazívne vyšetrenie. Napríklad je to tá amniocentéza alebo odber choriových klkov. A teraz môžem sa spýtať ja, že s čím sa vy ako gynekolog stretávate, keď pacientkám oznámite tieto správy? Oznámenie negatívnych výsledkov NIPT testov je sprevádzané naozaj veľmi silnými emóciami. Ja oznamujem, že to dieťatko je v poriadku, zdravé, nemá žiadne genetické ochorenie. Samozrejme, pacientky sú šťastné, pociťujú úľavu, konečne sa zbavili tej neistoty. Som veľmi rada, že tie testy sú. To sme veľmi šťastní, lebo to je vlastne naše to prioritné poslanie tým pacientkám nejakým spôsobom odľahčiť to tehotenstvo a naozaj ten stres maximálne eliminovať a práve to je našim cieľom. Takže to rada počujem. Ďakujem veľmi pekne genetičke magisterke Lenke Zingorovej zo spoločnosti GenePlanet za veľmi zaujímavé a prínosné informácie. V závere by som rada zhrnula výhody NIPT testu. Na rozdiel od invazívnych testov je bezpečný. Má vysokú presnosť pri detekcii genetických ochorení. Môže sa robiť už od 10. týždňa tehotenstva, čím dáva rodičom viac času na rozhodovanie. Ďakujem, že ste nás sledovali a teším sa na vás pri ďalšom vydaní relácií Príbeh žien. Dovidenia. Ja ďakujem za pozvanie. Sponzorom relácie je GenePlanet, popredný poskytovateľ inovatívnych preventívnych riešení.